Vítajte na výstave Priatelia 2. Druhýkrát po sebe sme sa stretli koncom roka v priestoroch Top Auto Premium Art Gallery, na ktorej vystavujú 17 priateľov. Naše želanie je spraviť tradičnú výstavu a verím, že aj budúci rok v tomto rovnakom období sa tu stretneme. Túto výstavu venujeme dvom našim priateľom, maliarom, ktorí už dnes sú medzi nami, Alexej Vojtašek a Martin Iman. Verím, že výber diel na tejto výstave sa vám bude páčiť a budete spokojní návštevou našej galerie. Druhá edícia výstavy Priatelia vlastne už zakladá tradíciu spoločnej prezentácie umelcov, hlavne bratislavských, ktorí vo vianočnom čase vlastne touto výstavou demonštrujú svoju spriaznenosť a prezentujú svoje diela. Táto výstava je však zároveň venovaná aj spomienke na dvoch autorov, ktorí už žiaľ Bohu nie sú medzi nami, na Alexa Vojtaška a Martina Imana. Pozastavím sa hneď pri nich. Dvaja vynikajúci maliari. Vynikajúci a napriek tomu veľmi rozdielni. Jeden, Martin Iman, vlastne po úspešnej kariére fotografa, autora figurálnych kompozícií, sa sústredil na abstraktný svet a hlavne teda geometrická štilizácia a veľká farebná plocha sa stali pre ňoho hlavným východiskom jeho výtvarnej reči. Na druhej strane je to Alex Vojtašek, ktorý vlastne tiež vychádzal často z abstrakcie, ale vždy sa dostal vlastne za hranice reálneho sveta, a tak v jeho tvorbe obdivujeme prekrásne ženské postavy, rozmanité figúry a rôzne veci, ktoré spájal až surrealistickým spôsobom do nevídaných kompozícií. A čo tí ostatní autori, ktorí vlastne na tejto výstave priniesli svoje diela? Možno povedať, že tu ide o veľmi zaujímavú kolekciu, ktorá nie je výsledkom výberu, ale spontánneho zostavenia, pretože každý mal možnosť priniesť to, čo považoval za vhodné. A tak tu máme diela, ktoré na jednej strane reflektujú nejaký svetonázor, nejaké posolstvo, nejakú myšlienku a na druhej strane sú prehliadkou výtvarných tendencií, ktoré v súčasnej slovenskej maľbe a sochárstve dominujú. Je tu veľmi vyvážená kolekcia sochárskych diel. Najprv sa sústredím na Martina Dzoreka, hlavne preto, že na túto výstavu dodal dve diela. Na jednej strane je to jeho voľný výber dvoch figurálnych kompozícií, na druhej strane je to plastika, ktorú venoval práve Alexovi a Martinovi a je to vlastne akýsi symbolický prechod zo sveta živých ľudí do tej sféry tajomná a neznáma. Zaujímavé diela priniesol aj Juraj Čutek. Jeho kompozícia vlastne prezentuje jeho výtvarnú reč, kde spája drevo s nájdenými predmetmi a vytvára tak veľmi zaujímavé zhluky a veľmi zaujímavé buď figurálne alebo tiež rôzne vecné artefakty, ktoré prekvapujú hlavne jedinečnosťou a kvalitou prevedenia. Milan Lukáč zostáva verný svojmu zoomorfnému svetu a jeho kráčavec vlastne je takisto zváraným železom a odlievaným železom, kde tiež pridáva k vlastnému výtvarnému prejavu nejaké nájdené náhodilé predmety a veci a vytvára vlastne tak sondu do prírodného sveta. Ondrej IV. Zostáva verný svojej takej poetickej kompozícii, kde ženské telo sa stáva personifikáciou prírody
a vlastne jeho kompozícia Valentínky je veľmi malou komornou vecou, ktorá ale pôsobí v tomto vianočnom čase veľmi zaujímavo a aktuálne. Juťapák priniesol Venušu, ktorá vlastne evokuje tradícia, minulosť slovenskej kultúry a je to veľmi zaujímavé dielo, pretože v malom komornom formáte naznačuje možnosť aj nejakého možno pamätníka alebo pomníka. Jakub Bachorík je tu najmladší autor a jeho jazdec je prepojením zvieracieho a ľudského sveta. Maliarské diela tiež reflektujú rozmanité pohľady na súčasný svet. Veľa autorov sa sústreďuje na abstraktný prejav. Na jednej strane je to Zuzana Schmidt, ktorá vo svojich obrazoch kombinuje vlastne prvky geometrické a lyrické abstrakcie a jej Červená rapsódia je veľmi kultivovanou akousi personifikáciou súčasného sveta. Veľmi zaujímavé dielo z polohy abstraktnej tvorby prináša Jaroslav Novák, ktorý tradične zostáva pri tých veľkých monumentálnych formátoch. Maliar Juraj Oravec tiež vychádza z abstraktnej maľby, ale prichádza do reálneho sveta a jeho kompozícia Dve tváre jednej mačky je veľmi zaujímavou personifikáciou ľudských vlastností. Veľmi zaujímavé dielo prináša Marian Komáček, ktorý tiež ako si pohybuje sa na hranici predmetného a abstraktného sveta prepojením nejakých geometrických s ľudskou tvárou. Podobné geometrické prvky nachádzame aj v plastike Víťa Bojňanského, ktorý, aj keď sa prednostne venuje bronzu a kameňu, tentokrát realizoval svoju predstavu zajaca v dreve. Martin Šafárik zostáva verný svojmu výtvarnému programu a aj tu prezentuje svoje religiózne a všehumanné témy priam vizionárskym spôsobom. Vladimír Sabler sa už tradične pohybuje na hranici závesného a dizajnerského objektu a dominantnou témou jeho monochromných diel je prírodný svet. Iggy Prezo tiež hľadá inšpiráciu v žiavrivých metamorfózach prírody, ale jeho hlava zabudnutého mysliteľa symbolizuje hĺbšie posolstvo a prízrak budúcnosti. Dramatickou víziou súčasného sveta a reflexiou najvnútornejších osobných pocitov je aj farebne eruptívna, abstraktná kompozícia Magma Danice Pavlíčkovej, jednej z dvoch maliarok, ktoré sa na tejto výstave zúčastnili. Dámy a páni, táto výstava je vlastne prezentáciou tvorby bratislavských umelcov a je venovaná jednak dvom autorom, ktorí už nie sú medzi nami, ale aj predvianočnému času. A vlastne je takou príležitosťou na zamyslenie sa nad tým, čo by sme mohli vo svojich životoch ešte zmeniť.